Milé deti, v tomto videu si povieme príbeh, ktorý súvisí so všetkými deťmi a ich rodičmi. Akí sú tí naši? Starajú sa o nás, pomáhajú nám. Niekedy sú na nás možno nahnevaní, ale, čo je najdôležitejšie, neprestanú nás ľúbiť. Poďme si vypočuť príbeh o jednom úžasnom otcovi. Jeden otec mal dvoch synov. Starší bol spoľahlivejší, pracovitý a zodpovedný. Mladší sa radšej zabával, ale keď bolo treba, dokázal aj pomôcť. Jedného dňa prišiel mladší syn za otcom a povedal mu: "Otec, daj mi môj podiel z dedičstva, aby som mohol ísť do sveta." Otec nebol nadšený synovým rozhodnutím, ale doprial mu slobodu, odovzdal mu peniaze, ktoré by časom získal, a nechal ho ísť. Syn odišiel s kamarátmi do vzdialeného mesta. Tam hodoval, pil alkohol a užíval si život, dokiaľ neminul všetky peniaze. Keď zostal bez nich, opustili ho aj všetci kamaráti. Zostal sám a musel sa o seba postarať. Hľadal si prácu, lenže sa mu v tom nedarilo. Napokon si našiel miesto, kde pracoval ako pastier svíň. Spolu s nimi jedával to, čo dostávali. Ale nebol to šťastný život. A tak začal rozmýšľať. Ako mi bolo dobre u otca. U neho sa mal aj ten najmenej dôležitý sluha dobre. Pôjdem k nemu, ospravedlním sa a poprosím ho, aby ma prijal aspoň ako sluhu. Keď otec už z diaľky videl, že mladší syn sa vracia domov, veľmi sa potešil. Okamžite sa k nemu rozbehol, nenechal ho ani dohovoriť a privítal ho doma. Mladší syn pochopil, že otec mu všetko odpustil. Otec sluhom rozkázal, aby synovi nachystali nové čisté šaty, prsteň a pripravili oslavu. Staršieho syna to však veľmi nahnevalo. Vyčítal otcovi: "On ti premrhal polovicu majetku a ty s ním teraz oslavuješ?" Otec mu to však vysvetlil: "Syn môj, tvoj brat bol stratený a našiel sa. Pokojne mohol byť aj mŕtvy a nič by som o tom nevedel. Teraz sa však vrátil, preto sa patrí, aby sme sa z toho radovali." Staršiemu synovi ešte povedal, že aj on má v jeho srdci dôležité miesto, ale sám vie, čo má robiť. Preto jeho pomoc až tak nepotrebuje, tak ako mladší syn. Následne otec strávil s obidvomi synmi veľa času a rovnako ich ľúbil. Milujúcim a odpúšťajúcim otcom je aj Pán Boh. Ako starší syn sa správame, keď sme dobrí. Keď konáme zlé skutky, podobáme sa skôr na mladšieho syna. Boh nás však napriek tomu miluje a nie je nič, čo by nám neodpustil. A vždy je rád s nami. Milé deti, vážte si a ľúbte svojich rodičov. Chcú pre vás to najlepšie. A keby práve neboli s vami, nezabúdajte, že sa o vás stará aj váš nebeský Otec.